Takže čau, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska je tu ďalšia hra a to je AES a odteraz budem natáčať nejaké hororovečky a tešte sa na toto video. V tejto hre proste musíte zbierať peniaze a tam napravo hore ich musíme nazbierať maximálne 20, takže nech to už máme rýchlo za sebou. Kto nevidel minulé video, tak si ho pozrie, ale ďakujem za tie veľké zhrnutia, za to, že som tu nebol skoro 4 mesiace. To je extrémne veľa. Už na tomto mojom účte Studio Zips TV natáčam 6 mesiacov a za to mám iba, jak sa to volá, 188 odoberateľov. Veľmi ďakujem. Tu 200 už musíme dať. A keď ju nedáme, tak nevadí. Mám pre vás aj iné špecialitky, len to prdele. Počúvajte. Ja by som chcel natáčať každý deň, ale mám tu taký problém. Ja na tomto mobile, čo natáčam, tak tam to je strašne rozbitý mobil a zlá baterka. Takže ja potrebujem, jak sa to volá, ja potrebujem si tento účet môj, nepoviem aký, dať proste do druhého mobila, ktorý je novší, ale ja to neviem ako, lebo ja som tento môj účet nerobil, takže preto tie videá tu nebudú vychádzať preto a ja sa bojím, že raz mi zmažu účet, takže preto. No vale. Kde je tá sračka? Ja ju serem, ja idem. Oh yeah, baby, motherfuck. OK, máme toho 11. A niekde je to super. Volá ona. A musí mi proste spraviť, že som aj ja. A viete to, že ona nemôže otvárať dvere. Takže ak sa pýtate, že prečo, tak lebo je to hlava, ty vole. Ale prečo sa to potom volá AES? Keď je to hlava, kamo. Vietajúca. Teraz som sa hrať znova. Ty vole, ja už som mal toho ďaleko. No. 3 máme hneď. No. Ideme ďalej. No. A teraz, ak sa to volá, vyberieme to, tu budú peniazky. Čo buchlo? No. Máme 6 peňazí. Zase lepšie ako nič. Však ona je hore, tak to sa mám bát. Raz sa mi stalo, že tu boli dve one tuto proste nastené, preto sa tam furku, kamo, tu exit a nemôžeme. Kamo, prečo by chcel nejaký človek sem ísť na také miesto, kde on chce iba utiec kvôli tomu, aby ukradol všetky peniaze proste jednej blbej hlave, ktorá úplne, viete čo, nedá zmysel, je to totálna kravina táto hra. A v Robloxe to ani nehovorím, to je zasekané. Ale ste radi, že tam máte aspoň nejakého partnera, že ste tam proste dvaja a nie... No. To čo bolo? Tak akože sorry, kamo, ale niečo tu utekalo. Jak debil, kamo, a tuto potrebujeme, kamo, do riti. Tu nájsť kľúč, ale ten, raz som to dal, to je
Ja som si najprv myslel, že tam je nejaký exit, že keď som to poprvýkrát začal hravať, ale tam žiadny exit nebol, lebo som sa to potom naučil, nepozeral som žiadne videá. Ja som sa to naučil sám, viete ako vznikla táto hra? Kde je tá suka? O ty vole! Sice je akože pomalá, ale ide to. Tuto je hovno. Ja vám poviem toto. Nám sa raz chalanmi stalo, že sme proste hrali. Boli sme strašne veľká skupina na... Jak sa to? No proste vonku. A my sme proste išli hrať horor. A my sme to poprvýkrát hrali. Ešte sme nevedeli, čo máme od tejto bláznevej hry očakávať. A viete, čo sa stalo? To bolo extrém. No proste Palo, moje kamaráti a tak sme si to inštalovali. A keď sme si to inštalovali, tak sme si to išli zahrať. Bali sme sa, lebo táto hra bola najväčšia hororovka na svete pre nás. Lebo som pozerávala aj videa od takého youtubera, no on to natáčaval a ja mi len taký, to si robíš prdel. Že sa kamo proste nebal. Ty vole. Aha, najdi uteč a choď preč, no to... A proste... My sme to začali hrať a povedali sme si, toto je easy. Tak sme sa postarali, ona normálne naháňala nás, táto hlava napravo, hororová, ona nás normálne že naháňala a keď nás tá hlava naháňala, tak viete čo sa stalo? Ona urobila ten jumpscare a my sme sa posrali cez celé ihrisko, kamo, to bol môj najlepší ono, čo sme kedy hrali. Takže dajte like a odber, blížime sa 200, dáme to.